kokot, ale tento šrot zrýchli z 0 na 100 relatív. Na to, že to je GTI, tak sa mohli proste viacej vyhrať s tým krídlom. Dal na nejaký tuning. Ideme von. A ideme vonko. Trošku oddych. Dneska na spotrebu. Piču. Bereme folio. Ani fú, len ho musím najprv otvoriť. To bude také teplovné kokot. No. Hot. Oskar, máš nějaký problém? Ano, mám. Fú, na kokot mám tu docela. Bude veľká kokot. Čo sa mi na tom távače celkom páči, že ma privíta. To není, ale iba GTI. Drž píču. Zvuk to nemá, no. Toto pípanie je príjemné. On píčí, to nám sem. Už to brnčí. Škoda, že to nemá lepší zvuk. Čo mi na tom aute vadí? Zvuk. Čakajte, skúsim to prekopnúť za studená. No píče. A neviem, či to točí teraz, dobre. Kurva. Teď za všetky robím. Za studené. Prečo to robíš? Držte pí. Čo som iba kúsok mu poďobal, takže sa mu nič nestane. Volant je z bývalého Titaniku. Volant je z 7 GTI. To si poznáte? To musím pobaliť niekto, tu vyzerám ako by som prišiel z vesmíru. Kokot, NASA. No, nevýhoda bielých disiek. Disky, kolesa, nevýhoda bielých disiek. What? A klepe ako motor. No píči. Len tak cestou som zbadal, ide fontána naša. Rozjebaný zad. Teleportovali sme sa na také kľudnejšie miesto. Chcel som vám predstaviť nový formát videí, ktorý som sa rozhodol natáčať. Kto ma pozná, tak vie, že okolo aut mocem a vždy som sa snažil nejak aj tých ľudí spájať okolo aut, či už to bolo aj takými zrazmi, ktoré boli u nás v okrese, nejaké menšie, či už ilegálne alebo legálne. No vieme iba o tých legálnych, samozrejme. Vždy ma proste bavilo motať sa okolo aut. A rozhodol som sa, že čo neurobiť niečo na štýl, najmä tomu recenzie a môjho takého pohľadu na auto. Viac menej sa budem zaoberať športovejšími autami. Asi neuvidíte v mojom videu nejakú jednotkovú Octaviu 1.9 TDI, že Polo GTI. Prečo som si ho kúpil? Chcel som niečo rozumné a športovejšie, ale zase nie je úplne nejaké surové auto. Aj keď samozrejme nie vždy sa to dá vyvážiť, ale presne toto auto je o tom. Dá sa s tým ísť aj na dlhší výlet bez toho, aby človek proste vystúpil a bol pí. To auto to malo. Takže kľudne som si mohol kúpiť nejaké vykuchané auto, ktoré nemá ani interiér, ani volant. Idem do niečoho proste rozumnejšieho a našiel som toto auto. Našiel som ho v tej výbave, ktorá je ešte aj úplne že super. Toto Polo ste mohli mať aj bez lediek. Toto Polo ste mohli mať bez príplatkového Audia. Bez čoho kurva ešte? Čo? Virtuálu. Výbava je relatívne bohatá a v tomto segmente, v tejto kategórii nenájdete veľa aut, ktoré má takúto výbavu, ak sa bavíme napríklad o Fieste alebo Clio RS alebo Fieste ST. Dobre, takže čo sa týka dizajnu, aj predok, aj zadok, aj bok, akože všetko sa mi na tom aute páči. Jediné, čo sa mi nepáči, že na to, že to je GTI, tak sa mohli proste viacej vyhrať s tým krídlom. No ja neviem, že vyslovene nie je, ale zaslúžilo by si to nejaký väčší shield. Tie dvojkoncovky tiež fajn, nevadia mi. Je to auto, ktoré sa dá dosť upraviť aj zvonku klasickými lepivými materiálmi a šroubovacími typu Maxton. Takže časom ma to určite nejakým spôsobom čaká. Chcem tam dávať úpravy, alebo respektíve mám tam v pláne dávať úpravy, ktoré sa potom dajú aj nejakým spôsobom demontovať. Čo sa týka motoru, otvorím tú skurvenú kapotu. Keď sa pozrieme dnu do motora,
vidíme čo? Nič. Taký kokot plasty. Čo sa týka nejakých základných špecifikačných údajov, ktoré si vie pozrieť každý mamrt. Môžem si nechať len najlepších. Ale napriek tomu sa ma ľudia pýtajú, či to je 1.4. Je to 2 liter. To prvé Polo GTI a asi už aj posledné, keďže Polo GTI ako také sa už proste nevyrába. Vyrába sa tá nejaká elektrická sračka kolobežka, ktorá vyzerá ako autobus. Ktorá už je aj proste v najnovších Golfoch, R-kových, Leonoch a kadejakých proste takýchto srandách. Ja, přečet si z příručku. Nie je to úplne nastavený proste ako v Golf 7 GTI, ale pár úpravami sa dá dostať na veľmi podobné výkony a s tým, že toto auto je proste menšie, tak je to relatívne zaujímavé. Konkrétne toto Polo je aj s DSG prevodovkou, čo bolo pre mňa proste extrémne super. Je to masaker, relatívne ľahké auto na dnešnú dobu, síce 1400 kg ešte, ale dnes už je iná doba samozrejme, alebo dnes už toto auto má tiež nejaký svoj vek, že v dnešnej dobe sa tak auta proste nevyrábajú, že by mali 900 kg. Motor určite má potenciál ísť aj vyššie, aj výkonovo právami, či už saním, alebo zväčšeným proste penisom. Si vemu těch 15 cm, což je normální penis. A Proste výkon sa dá zvyšovať, len samotným čipom sa dá okolo cez 180 kW dostať na toto auto, čo si myslím, že už je fakt zaujímavé. Tento šrot zrýchli z 0 na 100, s dobrými pneumatikami to malo robiť 6 sekúnd. Ja som dal 6,4, ale na to, že pneumatiky už sú používané a není to úplne najdrahšia značka, tak je to celkom podľa mňa fajn. Nie je auto ani extrémne agresívne, ale nie je zase ani nejaké utiahnuté. Všetko má proste také svoje, taký zlatý stred. Vždy tam je potenciál na nejaký tuning. To bola moja prvá taká hneď vec, čo som vedel, že chcem dať na to proste biele disky. Nejakého takého rally štýlu. Takže som zvolil takéto ATS-y. Nie je to proste ako keby ste si dali na ksicht ponožku a chceli rozprávať nejaké veci. Ten zvuk sa potom dá nejak porobiť samozrejme. Ja som zatiaľ s výfukom veľký zásah nerobil. Je tam iba vybratý stredový tlmič, ale ten urobil tak možno 10%. Nejakú dunivosť, ale že by to nejako robilo tie DSG ale to by som ešte časom chcel určite mať. Takže najväčší problém tohto auta je zatiaľ zvuk. Tie verzie bez OPF zneli celkom fajn. Keď sa pozrieme ešte zvonka na to auto, tak som na ňo prijebal vystreľovacie prúžiny, znižovací podvozok Aibach, teda podvozok struny. A išlo to dole o dosť, ale stále to není úplne, ešte by som to bral kúsok nižšie, ale takto je to relatívne aj bezpečné, aj keď sa zíde do nejakej jamy. Ale použiteľné. A auto vyzerá fakt opičky. To sú také tie úpravy, čo som hneď spravil a chcel som ich mať čo najskôr. Ja som videl dosť ľudí, proste hneď ide po tých zadných difúzoroch Maxton, tie vyzerajú fakt dobre. Že vyberajú výfuk a kadečo, záleží či majú to OPF-ko alebo nie, ale to sú také najobľúbenejšie proste úpravy týchto. Rozmýšľam nad tým, že tam proste nejakú hrdzavú rúru proste namontujem, nainštalujem, proste porozpiľujem to všade, nech to riadne prdí. Čo sa týka interiéru, tak tu názor je, že takže interiér sa mi fakt páči ako kokot, fakt to dobre spravili. Fakt málo ktoré auto sa mi proste takto znútra páči. Volant je zo 7 GTI, klasika multifunkčné tlačítka ako doma, čo máte na veži. Úplne bežná väža. Tento panel celý je piano black. Vieš ho doškrabať ako kokot, práš sa na to. Ale je to proste pekné. Ten virtuál je po piči prepojený, respektíve tak plynulo sa napája na tento displej. Samozrejme tie sedačky sú veľmi podobné ako na Golf 7 GTI, takže nie sú nejaké extrémne že športové, ale hlboké sú dosť príjemne a sú veľmi komfortné. Zase chýba mi tam nejaká taká verzia, kde by boli tie sedačky proste nejaké ešte škrupinovejšie, alebo Recaro nápisy alebo s nejakými lesklivými takými prvkami. Hovorím, není to zlé, sedačky by mohli byť aj o niečo lepšie. Fakt sú popiči, veľmi príjemne sa v nich sedí. Takže interiér veľmi príjemný, volant proste má ešte také červené prešívanie. A je, neviem čo to je, nejaká koža proste z hrocha alebo z krepič. A celkovo vrajím ten interiér proste nemá chybu. Strop je čierny, čo je tiež úplne že masakrálna vec. Kokot, elektrické okná, fakt dobrá informácia.
Čo sa týka jazdy, aj proste celkovo pôžitku, keď sa to dá do toho ekorežimu, s autom sa jazdí kľude, tak absolútne človek nemá šajnu, že sedí v nejakom, neviem, proste GTI alebo nejakom športovom aute. Relatívne podvozok je tiež proste príjemný. Je cítiť, že je to proste tuhšie auto, ale stále sa tam nič extra nedieje. Keďže toto má adaptívny podvozok a dá sa to do šport módu, tak všetko tak o nejakých 10-15% sprísne. Je tam nejaký rozdiel, ale zase pri tom, že nič extra. Ako samozrejme na tom plyne a motore to akože riadne cítiť, ten výkon sa proste zdvihne. Nič akože nejaká extra drama, že sa z toho stane Porsche GT3 RS, to asi ne. Ja si to auto viem užiť aj na športovú jazdu samozrejme, prekotiť cez strechu. Čiže čo sa týka jazdy, na každé auto, čo si zoberiem, chcem spraviť zrýchlenie z 0 na 100 minimálne, potom tam môžeme dať aj z 50 na 150, záleží, či sa pôjde niekde na cesty. Sa trošku iba previesť po letisku, dáme si nejaký launch control, ukážem vám zrýchlenie z 0 na 100. Údaje jazdy, ako to ma nezaujíma, rýchlosť oleja. Teplota oleja 83, to je už dosť v pohode, ale ešte tomu dám iba taký jemný príjemný. Na to, že to je proste Polo, tak je to úplne po piči. Faceliftové Polo už má trošku pozmenený volant, viac sa to podobá na tú 8 Golf a môže to mať vpredu hlavne Matrixy, čo je tiež dosť dobrá vec, ale toto má full ledky, čo sú príplatkové, takže cez tento Virtual Cockpit si tam najebeme športové budíky. Ideme to skúsiť odpáliť a dávam sem aj štatistiky originál z Dragy, hej. Máme trakčnú kontrolu, deaktivovaná, sport, jebneme prevodovku do SK, brzda, plyn a jedeme do píči. Kokot, ale celkom vystrelí to auto do piče. Momentálne mám známeho, možno že kúka aj toto video, ktorý má Hyundai i20N, je to síce manuál, ale zase má to samosvor, čo toto auto nemá a určite by som s tým chcel skúsiť zašprintovať, či už to bude tu na letisku, alebo potom ešte letisko v Dobrej Nive. Uvidí sa, že čo z toho bude. Nemyslím tak akože sexuálne, ale chápete to. Dobre, takže najbližšie video s týmto autom, až keď tam najebem tú 1.9, proste turborotor. Jo, díky za kúknutie a vidíme sa v ďalšom videu.